zrúcaninami Uhroveckého hradu. Uhrovecký hrad alebo Uhrovský hrad je zrúcanina hradu v južnej časti Strážovských vrchov nad obcov Uhrovské Podhradie. Neskoro románsky hrad z 13. storočia, ktorého základnú románsku dispozíciu nezotrel ani čulý stavebný ruch v nasledujúcich storočiach. O stavbu sa neskôr v 60. rokoch 13. storočia pričinil trenčiansky župan Báš z rodu Hund Poznanovcov. Pomerne mladý hrad z trojuholníkového pôdorysu vymedzovala kamenná hradba s 3 vežami v nárožiach. Vysoká trojboká väža na čele hradu bola orientovaná proti prístupovej šíji a pripomína dolnorakúsky hrad Rauheneck pri Bádene. Neveľká hranolová väža na juhozápade mala na prízemí vstupnú bránu a na najvyššom mieste brala stála predpokladaná väžovitá obytná stavba donžon. Onedlho k nemu pristavali emporovú neskororománsku kaplnku, ktorá vďaka úplnej zachovalosti patrí k unikátnym pamiatkam svojho druhu na Slovensku. Polkruhová apsida a loď kaplnky boli pôvodne prekryté trámovým stropom a z empory, tribúny, ktorej podlaha bola na skale, sledovali bohoslužby majitelia hradu s rodinou. Hrad v tejto podobe tvoril centrum rozrastajúceho sa panstva a zostal v rukách Bašových synov do roku 1285. Násilím sa ho zmocnil Matúš Čák Trenčiansky a po jeho smrti v roku 1321 hrad automaticky prešiel medzi kráľovské majetky. Král Žigmund Luxemburský v roku 1389 hrad daroval svojmu obľúbencovi Stiborovi zo Stiboríc a po ňom ho zdedil jeho syn. O výrazné neskoro stredoveké stavebné úpravy hradu sa zaslúžila rodina Pongrácovcov zo Svätého Mikuláša. Tá vlastnila hrad od polovice 15. storočia až do konca. Pongrácovci postavili na hrade nový palác pozdĺž severovýchodnej hradby a vyhlbili priľahlú cisternu na nádvorí. Vstup do prízemia trojpodlažnej palácovej stavby umožňoval záclonový neskorogotický portál. Dvornú fasádu členili okná s kamennými osteniami. Koncom 15. storočia nastali okolo vlastníctva hradu spory. Rodine Danfijovcov sa podarilo panstvo na určitý čas zjednotiť. V priebehu neskorších opevňovacích prác sa na konci stredoveku vybudovali pred vstupnou bránou murované predbranie a potom došlo k rozšíreniu hradu o rozsiahle predhradie na jeho západnej strane. Predhradie dal postaviť Peter Szilágyi, ktorého podľa lekárskeho pôsobenia na kráľovskom dvore prezývali doktor. Ten vlastnil hrad v rokoch 1533 až 1546. Prístup do predhradia zabezpečoval most cez Šijovú priekopu, ktorý ústil do prejazdu Hranolovej veže. Bránu chránila susediaca oválna delová bašta
a ďalšia valcová, dovnútra otvorená bašta spevňovala juhozápadné nárožie predhradia. Súčasne na nádvorí vyhlbili druhú cisternu. Počas Szilágyho držby bola na hrade falšovateľská mincovňa. Po smrti Szilágyho hrad s pánstvom v roku 1547 cisár pridelil Františkovi Zajovi z Čemera. Napriek tomu, že pohodlný už existujúci kaštiel v Uhrovci rozšíril, začal aj s renesančnou prestavbou hradu, ktorú podľa niekdejšieho nápisu na hrade ukončili v roku 1589 jeho synovia Vavrinec a Ondrej. V úpravách sa pokračovalo i v nasledujúcom storočí, čo celkovo zmenilo siluetu sídla. V dôsledku zvýšenia neskorogotického paláca a dostavby ďalších obytných traktov v Hornom hrade sa úplne vytratili niekdejšie väžové dominanty a vznikol kompaktný, výškovo vyrovnaný komplex. Nádvoria oboch častí hradu obiehali v niekoľkých úrovniach pavlače, ktoré sprístupňovali miestnosti jednotlivých obytných krídel. Obranná pavlač, nesená vonkajšími piliermi hlavného paláca, pritom zvyšovala obranyschopnosť Horného hradu. O vysokom komforte prestaveného šlachtického sídla svedčí unikátny počet vyše 20 dodnes zreteľne zachovaných prevétov rôznorodého vyhotovenia. Hrad dlho poskytoval spoľahlivé útočisko v časoch tureckého ohrozenia. Bol dobre udržiavaný aj neskôr. Význam hradu stúpol v 17. storočí počas stavovských povstaní, kedy slúžil ako bezpečné útočisko pre Zajovcov a okolitú šľachtu. Potom pomaly strácal svoju funkčnosť a okrem strážcov už na ňom majitelia nesídlili. Po výchrici v roku 1802 dali Zajovci opraviť časť poškodených striech. Zajovci sústredili svoj život do pohodlného, monumentálne upraveného kaštieľa v Uhrovci. Definitívnu skazu začal požiar na začiatku 18. storočia, kedy vyhorel Dolný hrad. Horný hrad s bohatou zbrojnicou, ktorý slúžil predovšetkým ako obydlie pri poľovačkách, rozkradli a spustošili miestne povstalecké oddiely Hurbanovcov v roku 1848. Odtedy pevnosť chátrala a menila sa postupne na zrúcaninu. Uhrovec je kompaktná ruina, ktorá si zachovala autenticitu vďaka svojej odľahlosti a ťažkej dostupnosti. Hrad minuli stredoveké ťaženia a turecké výpravy a preto sa zachoval ako ruina s krásnymi ukážkami vzájomného dotyku a prelinania sa jednotlivých stavebných slohov. Zo stavieb historického sídla vyniká románska kaplnka s apsidou a masívnou zemepánskou tribúnou, konštrukcie palácov so zachovanými kamennými profilovanými oknami, portálmi, časti klenieb, bašty opevnenia a miestami i pôvodné povrchy a omietky budov. Na severnej strane predhradia sa zachovali piliere mosta.
čase Slovenského národného povstania tu i v okolitých hustých lesoch pôsobila partizánska brigáda Jána Žižku, ktorej padlým bol postavený pamätník na blízkom Jankovom vršku. S hradom Uhrovec súvisí aj povesť o nebojácnej hradnej pani. Pod Uhrovcom sa raz na brehoch potoka zjavila záľaha Turkov, ktorí pripravovali útok na hrad. Odvážna hradná pani si však vyhliadla z hradieb ich veliteľa kúpajúceho sa v potoku a presným zásahom ho trafila. Číra voda potoka zmútnela tureckou krvou. Turci strpli nad účinkom babskej strely a hneď sa predstavili, čo sa asi bude diať, keď po nich začnú strieľať muži. Nečakali ani minútu a zutekali tak, že ani na 100 koňoch by ich nedohodli. Na mieste, kde turecký veliteľ zahynul, sa od tých čias za mesačných nocí zjavujú krvavé škvrny. Zajovci potom dobudovali hrad do konečnej podoby jednoliatého, výškovo vyrovnaného celku. Neskôr sa majitelia presťahovali do kaštieľa v obci Uhrovec a na hrade ponechali stráže a úradníkov pánstva. Ešte na začiatku 19. storočia opravovali strechy zničené vetrom, ale v revolučnom roku 1848 vyplienený hrad ako symbol feudálneho útlaku podľahol ohňu. V mesiacoch apríl až december roku 1972 objekt zamerala inžinierská geodézia Bratislava. V roku 2000 začali dobrovoľníci na pracovných stretnutiach odstraňovať náletovú zeleň, sprístupnili polozasypaný vstup do hradného jadra a upratali stavebný materiál v areáli hradu. Od roku 2001 až do súčasnosti prebiehajú záchranné konzervačné práce. Výsledky sa pomaly, postupne, ale isto dostavujú. Hrad plný krásnych architektonických detailov má reálnu šancu na záchranu. O hrad sa stará nadácia pre záchranu kultúrneho dedičstva.
Trojstranná dispozícia horného hradu, vystavaného z okolia nádvoria s cisternou, obsahuje románske jadro s neskoršími prestavbami a prístavbami. Na dominantný renesančný palác nadväzuje vzácna neskororománska kaplnka so zemepánskou emporou pristavaná k juhovýchodnému nárožiu. Palác, ktorý sa do nádvoria otvára dvojicou arkád na západe a prístavbou prilieha k staršiemu renesančnému palácu. Palác zakrýva pôvodnú trojuholníkovú väžu v severozápadnom rohu. Juhozápadný uhol vyplňa vstupná hranolová väža dodatočne zabezpečená predbráním. Na západnej plošine rozširuje hrad predhradie s ďalšou cisternou a s hospodárskou budovou. Jeho obranu posilňujú delové bašty a na juhu uzatvára predhradie zvyšok neskoro renesančného paláca, ktorý dali zajovci pristávať z vonkajšej strany hradby. Do predhradia sa vchádzalo hranolovou bránovou väžou, do ktorej ústil most cez šijovú priekopu postavený na pilieroch. O vybavenosti tohto šľachtického sídla svedčí zachovaný renesančný kozub na prízemí v strednej časti paláca i zvyšky vyše 20 akierových a výklenkových prevétov rozmiestnených po celom hrade. V súčasnosti je hrad v rekonštrukcii a vstup je len na vlastné riziko.